Dobrý deň, moje meno je Janka Paľová a som študentkou digitálnej maľby a 3D tvorby. Momentálne sa venujem najmä digitálnej ilustrácii, ale veľmi rada sa vraciam aj k rôznym technikám tradičnej tvorby. Mojou hlavnou inšpiráciou pre vlastnú tvorbu je primárne grécka mytológia, ktorej báje a myšlienky vkladám do väčšiny svojich diel. Na strednej škole som sa spočiatku venovala tradičným technikám maľby a kresby, ku ktorým mám stále veľmi blízko. Postupne som prešla z klasickej maľby na digitálnu, kde som objavila ďalšie možnosti na obohatenie mojej tvorby z 2D na 3D. Medzi moje zručnosti patrí aj práca v programoch Adobe, najmä Photoshop, Illustrator, After Effects, ale aj Procreate alebo Blender. Mimo digitálnej tvorby obľúbujem techniku akvarelu či vytváranie ilustrácií kombinovanými technikami. Počas štúdia na strednej škole som mala možnosť pracovať v hernom štúdiu, čo ma vďaka vzájomnej spolupráci inšpirovalo venovať sa hernému dizajnu a umeleckej tvorbe. Som síce introvert a rada pracujem samostatne, ale v pracovnej sfére som flexibilná, komunikatívna a otvorená novým možnostiam, vďaka čomu mi boli poskytnuté spolupráce na viacerých projektoch. Do budúcna by som sa chcela venovať hlavne 2D ilustrácii a tvorbe charakterov, ale rada by som napredovala aj v 3D tvorbe. Celkovo sa chcem posúvať dopredu a spoznávať nové technológie a možnosti obohacovania mojich výtvarných zručností. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na naše spoločné stretnutie.